V dnešnej dobe je dosť ťažké sa presadiť, keďže je veľa domácich štúdií, ktorí pracujú rýchlo a lacno. Ja som zvolila metódu kvality, nie kvantity, takže už musím povedať, že ja som si budovala svoju klientelu, takže som úplne spokojná. Vo Švajčiarsku som 12 rokov, prišla som tu v podstate za prácou ako každý. Takže ja som začínala v gastronomii, popri tom som si robila kurz na nehty. V gastre som bola takých 5 rokov a v podstate ešte potom som bola rok zamestnaná v nehtovom štúdiu a až tak som si otvorila svoj salon. A ten mám teraz 5 rokov. Jak těžké bylo osamostatnit se vlastně v tom tvém oboru a co všechno je potřeba k tomu, abys mohla začít podnikat a mít nechtařský salon? Tak ja osobne si myslím, že vo Švajčiarsku v našej branži to nie je až také ťažké, keďže tu si vedia baby otvoriť živnosť aj z domu. Jediné, čo je také nákladné, je, že treba brutálne veľa položiek, farby, stôl a kadejaké tieto veci. Povedala by som, že hlavne kapitál na začiatku je potrebný. A takisto nejaká pomoc, ja som mala podporu od priateľa, takže bolo to v pohode. Z jakých zdrojů nejvíce získáváš svoji klientelu? Takže najviac ku mne chodí klientela asi cez bookovací systém Treatwell. Kedysi to bol ešte Facebook, ale už teraz pomenej. Ještě ten Instagram, ale najviac asi cez Treatwell. Myslíš si, že je těžké začít podnikat ve Švýcarsku, nebo a máš třeba porovnání z nějakých jiných zemí, nebo si podnikala jenom tady? Podnikala som iba vo Švajčiarsku, takže neviem, aké je to podnikať na Slovensku, hoci som počula, že na Slovensku sú väčšie nároky. Takže ti to nepřišlo úplně nějak jako složité vlastně založit to podnikání? Práve, že jednoduché mi to prišlo. Asi vďaka Peti. Lebo ona všetko za mňa vybavila. Proč jsi si vybrala spolupracovat s naší firmou S1 Solutions a jak jsi vlastně na nás přišla? Tak k vašej firme som prišla cez Petru. Ju poznám ešte predtým, ako vlastne tú firmu založila. A musím povedať, že bez nej som v podstate stratená, lebo ona všetko za mňa vybavuje, aj všetci z firmy. Takže ak niečo potrebujem, napíšem jej, zavolám a už to jede. V čem ti S1 Solutions pomáhá přímo a jak hodnotíš vaši nějakou vzájemnou spolupráci? Pomáha mi vo všetkom, hlavne s účtovníctvom a takisto aj zo začiatku, keď ma trebalo nahlasovať. Všetko za mňa zariadila vaša firma. Čiže úplne odporúčam pre niekoho, čo sa nevyzná, zariadíte od A po Z, čiže úplná spokojnosť.